Milí diváci, srdečne vás vítame pri sledovaní našej letnej relácie Týždeň v Bratislave. Okrem krátkych správ vám v rozhovore s členmi divadla Selavy ukážeme, že vek je len číslo a plniť si sny sa oplatí v každom veku. A porozprávame sa aj s riaditeľkou pacientskej organizácie Nie rakovine. V reportáži sa pozrieme, s akou novinkou vstúpilo do letnej sezóny kúpalisko Mičurín. Navštívime vajnorské podujatie Vína v parku a priblížime vám aj zaujímavú históriu hlavného námestia. Príjemné sledovanie. Mesto Bratislava plánuje v septembri spustiť práce na projektovej dokumentácii pre projekt Plato Staromestská. Dokumentácie za 2 milióny eur sú jedným zo záväzkov novej dohody magistrátu s developerom, za ktoré hlavné mesto vymenilo pôvodne plánované planetárium a mediatéku na nábreží Dunaja. Oponenti však argumentujú, že danú projektovú dokumentáciu už mesto vlastní a aj uhradilo. Pondelok 21. augusta sa začala kľúčová fáza rekonštrukcie legendárnej 50-ročnej plavárne Pasienky. Jediný 50-metrový bazén v Bratislave sa tak dočká nevyhnutnej komplexnej opravy. K modernizácii môže magistrát pristúpiť vďaka príspevku zo štátneho fondu na podporu športu vo výške takmer 1 milión eur. Prevádzka plavárne by sa mala opäť spustiť začiatkom budúceho roka. Mesto Bratislava si zatiaľ neuplatnilo zmluvné pokuty v rámci výstavby električkovej trate v Petržalke. Magistrát rokuje so zhotoviteľom stavby o príčinách nesplnenia všetkých troch míľnikov, ktoré neboli v zmluvnom termíne dodržané. Zároveň deklaruje, že práce na výstavbe električkovej trate sa zintenzívnili. Termínom ukončenia výstavby je 30. september 2024. Na Vajanského a Rázusovom nábreží sa začali tvoriť zápchy. Bratislava tu začala s premenou vonkajších pruhov na oddelené cyklotrasy v oboch smeroch. Primátor Matúš Valo upozorňuje vodičov, aby zmenili svoje návyky skôr, ako sa začiatkom školského roka vráti plná intenzita premávky. Proti augustovým zmenám v MHD boli spustené viaceré petície. Najnovšie sa k nim pridali aj obyvatelia Devínskej Novej Vsi, ktorí požadujú prinavrátenie pôvodnej obslužnosti v tejto mestskej časti. Zmeny kritizuje aj starosta Darius Krajčír, ktorý má za sebou rokovania na magistráte aj so zástupcami automobilky. Agendu nočného primátora Bratislavy dočasne pokrie mestská polícia a kancelária primátora. Martin Královič, ktorý túto funkciu zastával, sa totiž stal novým štátnym tajomníkom ministerstva vnútra. Úlohou nočného primátora bolo riešiť a koordinovať nočný život v hlavnom meste a zlaďovať potreby rezidentov, návštevníkov, bezpečnostných zložiek i prevádzkovateľov podnikov. Z pochôdznej terasy na Znievskej ulici v Petržalke spadla minulý týždeň časť betónového zábradlia. Správca tohto úseku, mestská časť, už spadnuté kusy odstránila a terasu dočasne zabezpečila. 40 až 50 ročné zanedbané terasy sú dlhodobým problémom a tento prípad nebol ojedinelý. Konať bude miestny stavebný úrad, ktorý v rámci zákonných limitov vyzve všetky dotknuté strany, aby situáciu riešili. Pri Železnej studničke by sa mal do roku 2027 postaviť hotelový komplex a bytový dom. Vyplýva to zo zámeru predloženého na posudzovanie vplyvu na životné prostredie. Polifunkčný komplex má mať do 8 nadzemných podlaží a v dvoch podzemných budú parkovacie miesta aj pre verejnosť a návštevníkov tejto obľúbenej lokality. Ak by ste mali v pláne schladiť sa na mestskom kúpalisku Delfín, okrem zvýšeného vstupného si nezabudnite uhradiť aj parkovanie. Pre Delfínom síce parkovisko je, ale patrí už pod zónu pás, a tak vás aj po krátkej návšteve môže čakať pokuta. O čosi lepšie správy máme z legendárneho kúpaliska Mičurín v Starom meste, ktoré už bude budúcu letnú sezónu tiež patriť pod správu mestskej organizácie STARS.
letné kúpalisko Mičurín, ukryté medzi stromami v areáli bývalého domu mládeže, prešlo za niekoľko rokov mnohými zmenami. Tie sa týkali aj tohtoročného júlového znovuotvorenia. Kúpalisko pomenované podľa ruského botanika a ovocinára Ivana Vladimiroviča Mičurina má aj bohatú históriu. Tento areál a táto budova, ktorá tu je, tak bola postavená v roku 1955 a v podstate mala slúžiť ako dom mládeže. Tým, že na tomto hradnom kopci neboli priestory, že kde by sa mohla tá mládež rozvíjať a venovať sa rôznym krúžkom, rôznym športovým alebo vzdelávacím aktivitám, bol im daný k dispozícii v tomto socialistickom štýle tento priestor, aby mohli sa vzdelávať a rozširovať svoje vedomosti a znalosti. Poďme ale do súčasnosti. Kúpalisko Mičurín je už dlhé roky pod patronátom ministerstva školstva, avšak už od budúcej letnej sezóny sa všetko zmení. Dôjde k akejsi zámene medzi ministerstvom a mestom Bratislava. Ministerstvo školstva má záväzok efektívne hospodáriť s prideleným majetkom a prišlo nám, že vzhľadom na to, že toto je využívané staromešťanmi, že Staré mesto a Bratislava ako taká má záujem o tieto priestory dlhodobo a aj vlastne slúži to najmä tým bratislavčanom, tak sa rozhodlo využiť ten priestor efektívnejšie a dať ho k dispozícii. To znamená, že neprechádza to úplne do vlastníctva, ale stále to bude majetkom štátu, ale bude v správe Bratislavy. Ministerstvo zámenou získa pozemky vo vlastníctve hlavného mesta, ktoré už v súčasnosti užíva. Ide o pozemky v Petržalke, na Hrobákovej, Černiševského a Ševčenkovej ulici, na ktorých sa nachádzajú budovy ich vzdelávacích inštitúcií. Hlavné mesto zámenou získa verejný priestor, ktorý po obnovení bude slúžiť na trávenie voľného času, oddych, športové, komunitné, kultúrne aktivity pre obyvateľov a obyvateľky a špecificky pre podporu a rozvoj detí a mladých ľudí. Do týchto dní sa stihlo urobiť na kúpalisku Mičurín niekoľko úprav. Úplne najaktuálnejšia vec boli orezané niektoré stromy podľa znaleckých posudkov, ktoré boli ohrozujúce. To znamená, že pred otvorením tohtoročnej sezóny boli tie stromy odstránené. Budú samozrejme vysadené nové, aby tá spoločenská hodnota bola zachovaná. A takisto sa pracuje aj na budove, aby ten havarijný stav, ktorý tu doteraz bol odstránený a aby tento areál bol bezpečný. To znamená, že rekonštrukcia fasády, rekonštrukcia blízkeho okolia, rekonštrukcia amfiteátra a takisto aj zveladenie tohto tu priestoru. Na kúpalisku Mičurín, ktoré je počas leta otvorené denne od 10. do 19. hodiny, sa nedávno dôkladne vyčistil 20 metrov dlhý a 7 metrov široký bazén, ktorého voda sa prísne kontroluje. Voda je pravidelne kontrolovaná regionálnym úradom verejného zdravotníctva tu v Bratislave a teplota vody je závislá od vonkajšej teploty, aktuálne je 24 stupňov Celzia. Aj napriek tomu, že Mičurín patrí stále medzi najlacnejšie kúpaliská v Bratislave, oproti minulému roku stúpli ceny vstupného o 50 centov, čo znamená, že napríklad dospelí dnes zaplatia 3,50 €. Čo hovoríte na mierne zdraženie cien, hlavne teda vstupného? No ja myslím, že to je prirodzený vývoj v tomto období. To som si vôbec neuvedomila, že je nejaké vyššie a vôbec mi nepríde vyššie. Je úplne smiešné. Mne to nevadí. A čo by ste tu možno že zmenili? Je tu niečo, čo vám chýba na tomto kúpalisku? Všetko v pohode. Cena vstupného sa v tomto roku zvyšovala o 50 centov za vstup. Aj to len vzhľadom na to, že cena energie a cena práce išla hore. To znamená, že zvýšili sme to minimum, ktoré sme už viac menej zvýšiť museli, pretože ide tu o vodu, ide tu o filtráciu vody, ide tu o ten personál, ktorý to tu zabezpečuje. To znamená, že nemá to slúžiť ako zárobková činnosť, má to slúžiť Bratislavčanom. Ako ste sa vôbec o kúpalisku dozvedeli, ako dlho sem chodievate? Asi tak 3 roky. Dozvedela som sa o tom cez jednotu dôchodcov a je tu veľmi príjemne. Nie, my sme spokojní. Bazén je dostatočne veľký, je tu veľká plocha, ihrisko pre deti, lehátka sa dajú požičať, je tu bufet, je tu príroda, tichučko, nie je tu hluk, takže nám to úplne vyhovuje. Menší problém však môžu mať tí, ktorí sem prídu autom a potrebujú nájsť miesto na parkovanie. V okolí kúpaliska Mičurín totiž stále nie je vyhradené parkovisko. Nevýhodou je, že tento areál v správe ministerstva školstva je ako keby takým ostrovom túto v tejto lokalite. Všetky pozemky naokolo sú súkromné a sú v súkromnom vlastníctve. To znamená, že to parkovisko ani nie je možné urobiť, keďže tu nie sú žiadne vhodné voľné pozemky. Do budúcna, keď už bude Mičurín od novej sezóny výhradne v správe mesta, má byť ľuďom k dispozícii aj po kultúrnej stránke. Projekt Mičurín poskytne miesto pre organizovanie kultúrnych podujatí ako koncerty, diskusie, komorné
divadlá, výstavy alebo iné umelecké perforácie s dôrazom na podporu mladých tvorcov, akými sú napríklad študentské kapely či nezávislé divadelné kolektívy. Aj keď podľa posledných informácií je síce ešte vyhradené parkovanie pri kúpalisku Mičurín zatiaľ v nedohľadne, v každom prípade sa sem jednoducho dostanete trolejbusovými linkami 44 alebo 47. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Seniorský vek býva veľkým zlomom v živote človeka. Po aktívnych rokoch príde otázka, a čo ďalej? Práve v tejto etape života sa však mnohým otvára priestor pre naplnenie dávnych snov. Som veľmi rada, že dnes môžeme u nás v štúdiu privítať dvoch predstaviteľov divadla Selavy, pani Darinu Štelerovú, umeleckú vedúcu súboru a herečku, a pána Vlada Kalinu, režiséra a taktiež herca divadla Selavy. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. Pani Štelerová, kedy a ako vzniklo divadlo Selavy? No, divadlo v Selavy vzniklo takou zaujímavou spôsobom, pretože vlastne existoval obdobný seniorský súbor, ešte v roku 2017 založený, ktorý vďaka, alebo bohužiaľ kvôli pandémii sa rozpadol. No a podaktorí členovia nám bolo veľmi ľúto, že toto občianske združenie zaniklo, tak sme sa rozhodli založiť nové v roku 2020 a pod názvom Divadlo Selavy. Takže sme začínali vlastne počas pandémie s tým, že sme sa trošku snažili aj rozšíriť ten súbor a veľkou zaujímavosťou bolo, že sme to vlastne celé robili v online prostredí. Čiže naozaj tu neplatí, že seniori a tie nové technológie k sebe nejdú? Ako to prebiehalo? No, samozrejme, že to prebiehalo veľmi rozpačite, pretože nikto z nás nebol veľmi zdatný v nejakých online prostrediach a Zoomoch a podobných softveroch. Takže všetci sme niekde čiahli po našich nejakých deťoch, vnúkoch a podobne. No, ale tak sa nám podarilo nejakým spôsobom sa dostať do situácie, že sme sa vedeli napojiť a že sme naozaj 3 až 4-krát do týždňa sa videli, čo bolo nielen pre stránku divadla, že sme teda napredovali a nestagnovali, ale aj pre tú sociálnu stránku. Veľmi dôležité, že mnohí z nás, alebo viacerí z nás, žijú osamotene, tak znamená, že sa z tej svojej izolácie dostali, mali sa čo učiť a mali v podstate v tej cestu pandémiu čomu žiť, keď to tak nazveme. No, takže takto. Pán Kalina, vaše pôvodné povolanie asi nie je herectvo? Nie, nie. Ja som pôvodom novinár, hoci vzdelaním som ekonomický geograf, ale nikdy som to nerobil. Ja som sa veľa pohyboval v mediálnym priestore prvých 35 rokov svojho života, ale k divadlu som bol pozvaný, náhodou sme sa stretli pri golfe s Darinou a dostal som šancu. Ja som povedal, že ja som za mladí už mal takú túžbu hrať nejakého obyčajného pandúra, niekde ukázať holé brucho, hoci na scéne. Nemal som potrebu nejak sa mimoriadne realizovať, ale vždy sa mi páčili ochotnícke divadlo. Bol som pozvaný na potom to našom stretnutí na skúšku, vytvorili mi priestor, som sa pripojil a mám počúvať. Tak som počúval a po hodine, po skúšaní som, tak jak sa ti to páčilo? Som opýtal, chcete pravdu, alebo chcete pochváliť? Alebo, no pravdu, sam akcent, dikcia, No a už voľná, tak nechtia som sa tak stále aj režisérom, lebo keď viete, jedno oky medzi slepými kráľom. Takže mal som skúsenosti z televízie, mal som skúsenosti z rozhlasov, z časopisov, no tak nejako sa to posunulo. Tí vaši členovia, spojila vás láska k divadlu, tiež asi pochádzajú z rôznych profesí, keby sme mohli nejaké spomenúť? Áno, v podstate mám pocit, len dve sú tam rovnaké zamestnanie. Máme dve učiteľky, samozrejme nie z tej istej školy, jedna je vysokoškolská, jedna na strednej školučia. Máme tam chemičku, marketingovú pracovničku, máme tam bývalého starostu, áno, o jednej mestskej časti Bratislavy. Takže tak rôzne sme, ale myslím, že to je to, čo nás skôr spája ako rozdeľuje. To je veľmi ako dobré, lebo vychádzam s nimi v ústrety. Jedna dáma od nás robila na onkologickom ústave a už sa stalo, že druhá musela použiť jej známosti. Alebo... Komédia Vek je len číslo. V naštudovaní divadla Selavy získala veľkú divackú priazeň. Kde všade ste hrali a o čom je táto hra? Áno, Vek je len číslo je zaujímavá hra, ktorá je vlastne robená od pána autora Goldflama,
ktorý ho robil pre Bolka Polívku pod názvom Riaditeľská lóža. My sme si ju trošku museli prispôsobiť. Tam v danej hre bolo to o dvoch hercoch, ktorí sa dostali do seniorského domova, čiže nám už také príbuzné by to bolo generačne. Ale aby sme teda nejak vedeli zapojiť aj naše kolegyne, tak sme hru trošku prispôsobili, čiže sme spravili aj dámsku izbu. Tiež dve herečky, ktoré sú vlastne susedky týchto dvoch hercov v tomto penzióne. Myslím si, že táto hra hovorí o tom živote v takomto penzióne, ale s určitým nadľahčením. My sme sa to teda aspoň snažili tak nejako ukázať, nie iba v tie temnejšie stránky. Celá hra hovorí skôr o ich spomínaní na živote, no a hlavne tom bohemstve, v ktorom sa toto celé, to herectvo vlastne prebiehalo. Hrali sme to všelikde a snažili sme sa okrem mestských častí bratislavských ísť aj mimo Bratislavy, čiže aj v nejakých okolitých dedinkách a domoch kultúry. Ale čo je veľmi dôležité pre nás, že sme sa chceli trošku aj do toho vlastného prostredia týchto seniorských domovov priniesť nejaký iný pohľad práve cez túto hru, tak sme to zahrali aj v nejakých jedálniach, v domoch seniorských služieb, hej, najmä v časti Ružinov, pretože tam pôsobíme a tam sme sa teda nejako zoznámili s týmito zariadeniami, takže takto sme hrali. A dokonca sme to hrali aj mimo republiku a hrali sme to v Rajke, v Slovákom, ktorí žijú práve v Rajke. Toto mi je veľmi sympatické, že naozaj cestujete za seniormi, ktorým napríklad možno zdravotný stav neumožňuje chodiť do divadla. Vy prídete za nimi do zariadení opatrovateľskej služby. To sa mi veľmi páči. Zaujímavú príhodu, boli sme napríklad v Trnave, tiež v takomto domove dôchodcov. Hrali sme si o 10:30 do poludňa, kým sú ešte akí čerství a tak. A stalo sa, že jedného alebo dvoch, ktorých priviezli na vozíku, ktorí nemôžu tam chodiť, tak videli prvú polovičku predstavenia, alebo tú druhú si pospali, ale nič sa nestalo. Ale trošku takým nám nezvyklým podnetom bolo, keď sa madám v prvom rade opýtala tej kamarátky, čo to povedala? Áno, takže, áno, ale to patrí k tomu a to, nám sa to páči a my radi medzi nich chodíme. Oni sú veľmi vďačné obyvateľstvo. A ja ešte len doplním, mne je zase veľmi sympatické u tých dám, ktoré často sú naozaj už vo veľmi zlej fyzickej kondícii, že keď my tam prídeme, tak oni sa vyobliekajú a vyčešú a majú zase taký pocit, že proste ešte dávajú také zadosť tomu umeniu. Takže je naozaj, to kultúra, je to veľmi je to kultúrny pocit. Zážitok. To cestovanie asi aj niečo stojí. Ako vlastne viete financovať chod divadla? Tak viete, veľa nezarobíme na vstupnom. Sem tam nám dovolia, nevšade môžeme. Niekde dostaneme aj objednávku, my sme občianske druženie, takže môžeme aktívne pracovať s financiami bez cieľov zisku. To ani s tým nemám problém. No a druhá časť je, že Bratislava, ktorá nám, magistrát, ktorý nám veľmi pomáha, tak vypísal granty. A musíme sa poďakovať mestskej časti Ružinov, ktorá nás tak prikrýva. Dostali sme priestor na skúšanie, síce do obeda, ale ako zadarmo, ktorý sme si mohli upraviť. To je v prievoze. Prievoze, áno, v kultúrnom spoločenskom dome prievoze. Veľmi dobrá riaditeľka, pani Ježka Kašková, tam je, ktorou ako veľmi si vychádzame v ústretí. Tam sme začali, ona nás priviedla k tomu, aby sme hrali rozprávky a tak ďalej, ale to hráme samozrejme recipročne zadarmo, takže my si ešte k tomu aj sami platíme z tej penzie, čo dostávame, tak každý mesiac môžem povedať, dáme 10 eur na to, aby sme mohli žiť režiu a ročný poplatok je 20 eur, tak není to celý svet, ale je to peniaz. Áno, lebo je tam aj cestovanie, ja. Kostýmy, ano. Kulisy. Rekvizity, sami si vyrábame. Mali sme najprv pódium také 3x3 metra, alebo 3x3,5 metra. No a svojpomocného sme ho zväčšili asi o 110%. Aj sme si oponu spravili. Už je nám jedna taká schránená dielňa, naša priateľka ušila. Zavesili sme ju, vymysleli sme zavesenie, takže už to vyzerá ako divadielko. Pani Štolerová, takže nie len pre seniorov, ale aj pre detského diváka. Áno, a to vlastne vznikla táto iniciatíva zo strany Kultusu, kde skutočne tiež okrem teda magistrátu hlavného mesta Bratislavy a toho miestneho úradu Ružinov naozaj aj s tým Kultusom veľmi, veľmi úzko spolupracujeme. Tak sme chceli
chceli byť v ústretí, tak sme spravili pre materskú školu z oblasti prievozu aj pre školu, základnú školu, také interaktívne divadlo. Bolo to vlastne ešte dokonca aj v čase, kedy mala nejakých 100 rokov výročie Krista Bendová, tak sme zobrali z nejakých osmiankových rozprávok niečo o princezne spomalenej, tým, že sme aj deti zapojili a zahrali si potom tú rozprávku aj samé. Takže navezujeme na to a už tým pádom robíme viacej tých rozprávkových pásiem. Ja si poviem taký zážitok tým, že chcem povedať, v školke sme hrali na Dubove a sa mi páčilo, že pani učiteľky po troch dňoch ešte povedali, že deti by ešte stále chceli kresliť aspoň o tej princezne, o tejto rozprávke, že pre tých deti to bol zrejme zážitok, že do ich prostredia prišli veľkí a oni hrali s nami a my sme mali také symbolické kostýmy, rozprávačkám sa nemali čo dať, tak boli do zácovanách zamotané. No ale pre ich obrazotvornosť to stačilo. Po komedii, ktorú sme spomínali, Vek je len číslo, ste stiahli po vážnejšej téme. Bolo to predstavenie Lásky Georgea Washingtona. O čom bolo toto predstavenie? Tak je to skutočný príbeh chorvátskeho autora Miroslava Gavrana. Ja mám z okolností v rodine jedného významného profesionálneho herca, ktorý ma trošku tak orientuje, že čo teda robí. On hneď povedal, toto poznáme, toto sme my hrali. Je to príbeh amerického prezidenta, ktorý po smrti, ktorého manželka sa stretne kvázi s jeho milenkou, ale je to, oni sa potom vysvetľujú si o svojom vzťahu, zistí sa, že on bol veľmi verný a tak. No, mne sa páči na tom predstavení, že dve dámy, Darina a Šecetno, to hrajú hodinu na scéne. My sme tam dvaja alternujeme ako prezidenti, áno, a to my sme v pozadí za paravanom, kde, na ktorom vysí prezidentský obraz, takže my môžeme čítať texty, my s tým nemáme problém, ale ako oni dostanú zabrať a veľkou odmenou pre mňa osobne bolo, videl som babky, kde sa tieto dve herečky, tie dve postavy sa zbližia, že boli aj zaslzené trošku. Minulý rok v novembri bola aj televízia Bratislava na premiére hry Uzlíky priateľstva, ktorej autorom ste práve vy, pán Kalina. O čom je táto hra? Je to taká kvázi spoločenská sonda medzi vzťahy, do vzťahov ľudí, ktorí sú už po 50-ke, by som povedal. Nechcem povedať, že je to klasický manželský trojuholník, ale je tam o rozuzlení vzťahov, ktoré sa zdajú byť veľmi priateľské, dobre, nakoniec sa ukáže, že tam je aj neúprimnosť, aj čo si sa deje poza chrbát, čo sa medzi priateľmi nemá diať. Na konci to nechávame taký otvorený koniec, lebo aj ten postihnutý nakoniec sa ukáza, že on postihuje tiež, takže je to takej, není to veselohra a není to ani smutné, je to také na zváženie, že či sa také deje aj medzi nami. Je to veľký rozdiel venovať sa žurnalistike a Je, ja sa priznám, že ja potrebujem kľud, na to musím byť sám zavretý. Ja našťastie bývam sám s obsom, ale nesmie ani ten rušiť. Že potrebujem sa vniknúť do tých postav, ale rady konzultujem so svojimi kolegami a potom ešte aj na mieste, keď tak on toto ja nemôžem povedať a toto mne je divné. Ja to potrebujem, takže k tomu sme variabilní, k tomu sa vychádzame v ústretí. Dnes sme tu aj preto, aby sme našich divákov televízie v Bratislavi pozvali na vaše predstavenie, kedy a kde. Áno, tak práve o týchto tzv. Uzlíky priateľstva, o týchto utajených vzťahoch budeme mať predstavenie budúci týždeň, bude to vo štvrtok 24. v Zičiho paláci, všetkých srdečne pozývame a veríme, že teda bude táto hra tiež tak priaznivo prijatá, ako sme teda mali zatiaľ spätnú väzbu v iných kultúrnych zariadeniach. Aké sú vaše plány na najbližšiu budúcnosť? Tak momentálne, vzhľadom na to, že sa nám podarilo si nájsť dve zaujímavé hry a je nás už cez 10 v rámci súboru a aby každý mal aj to seba uplatnenie, tak sme sa rozhodli, že vytvoríme také dva, nazvem to moderne týmy. Takže paralelne študujeme dve hry. Jednou z nich je slovenská autorka pani Mišiková a volá sa Zabudla som. Je to tiež takého viacgeneračného rodinného prostredia hra. Myslím si, že veľmi sú tam pekné myšlienky a že tiež bude teda prijatá pozitívne medzi divákmi. Jej sa plánuje premiéra koncom októbra. Práve október je mesiac seniorov, tak sme to tak symbolicky chceli k tomuto pripraviť. A druhú hru, to je anglický autor, je to z anglického prostredia. Je to tiež taký rodinný príbeh o jednej rodine a živote s vychovávateľkou. Autor je Davidson. Takže
Tá sa plánuje na november. Pán Kalina, koľko trvá také naštudovanie jednej hry pod vašim režijným vedením? Tak 3-4 mesiace sú také dobrý čas. Vieme to stihnúť aj za to, keby bolo treba, ale také 4 mesiace chceme kľude. Lebo stane sa, že nemôžeme byť kompletne čo 2 týždne a ten, čo išiel na 2 alebo na 3 týždne na liečenie, že si musí opakovať veľmi intenzívne texty, takže sa spomaluje tam a potom aj babky majú niektoré povinnosti s vnúčkami, potom detko ide si pre nové barle alebo čo, takže nie sme vždy 100% obsadení a trošku to tak narúša celo, ale za 3-4 mesiace to vieme zvládnuť. Takže ak by som mala záujem, všetky informácie môžem nájsť na vašej stránke. Ten názov C'est la vie, podľa známej piesne, ano, sa veľmi ľahko zapamätá. Tá píše stránka sa foneticky v slovenčine. Áno, čiže webová stránka, ktorú sa snažíme naozaj veľmi aktualizovať, tam sa o všetkom dá dozvedieť, aj detaily o repertoári, a je to www.divadloselavi.sk. Tak ešte raz opakujem, že ak chcete divadlo C'est la vie vidieť aj na vlastné oči, máte príležitosť tento štvrtok 24. augusta v Zichyho paláci na Ventúrskej ulici. Áno. Ďakujeme, tešíme sa. Ďakujem. Ja vám obom veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor. Prajem vám veľa životného elánu, zdravia a najmä spokojných divákov. Ďakujeme veľmi pekne. To, že vek je len číslo a plniť si sny sa oplatí v každom veku, nám dokázali naši dnešní hostia, pani Darina Štelerová a pán Vlado Kalina z divadla C'est la vie. V parku pod Lipami v mestskej časti Vajnory sa konal koncom júla už tretí ročník podujatia Vína v parku. Toto podujatie je zamerané na propagáciu miestnych a regionálnych výrobcov vína, ako aj na históriu vinárstva a vajnorských vinohradníckych spolkov. Poďte sa spolu s nami pozrieť na toto z roka na rok obľúbenejšie podujatie. Vajnory sú známe ako vinohradnícka obec s bohatou minulosťou, o čom svedčí aj obecný erb zo 16. storočia, v ktorom je strapec Hrozna a vinohradnícky nôž. V 18. storočí vlastnilo 120 vinohradníckych rodín vo Vajnoroch približne 115 hektárov viníc a obľúbeným bolo víno odrody Muškát Otonel. Akí vinári sa zúčastnili? Sami dobrí vinári, podľa toho, čo som stihol sa zoznámiť s vinármi. Zistil som, že Vajnory sú veľkí lokál patrioti, v tom dobrom slova zmysle, ale je tu aj okolie zastúpené, vinohradnícke, to znamená, máme tu Šenkvice, máme tu Modru, je tu vinárstvo Sominy, je tu vinárstvo Carpate Diem, je tu Limbašská pivnica Beňa, je tu Vajnorský vinohradnícky spolok, takzvaný záchranársky, čo je veľmi pekné práve kvôli tomu, že Vajnory sa snažia zachrániť miestne vinice a je to už, myslím, druhá úroda tohto zachráneného vinohradu, takže je tu naozaj viacero pekných vinárov vrátane vinárstva Majerského, takže napočítal som ich 7 alebo 8, takže keď sa ľudia rozhodnú degustovať aspoň po jednom poháriku s každom, tak myslím, že by mali mať nielen dobrý zážitok, ale aj dobrú náladu. Ako môže mestská časť podporiť svojich lokálnych vinohradníkov? Tak jednak môžeme podporiť presne touto akciou, kde sme sa práve dnes stretli. To je to tretí ročník Vína v parku, kde sa snažíme motivovať a vytvoriť priestor aj pre miestnych vinárov, aby odprezentovali svoje kulinárstvo, svoje vína, ktoré naozaj musím prezradiť, že sú výborné. Zároveň mali možnosť stretnúť sa aj s obyvateľmi a podiskutovať. Ono je to hlavne o komunite, ktorá ľudí spája. Na druhej strane, čo sa týka samotných viníc, vieme pomôcť v tom, že a samozrejme budeme sa snažiť reguláciou územného plánu. My jednoznačne sme zastancom toho, že sme proti zmene územného plánu akéhokoľvek, čo sa týka viníc. Vinice musia zostať tak, ako sú, a na druhej strane musíme motivovať ľudí k tomu, aby sa k viniciam vracali a aby sa vracali ich obrábať, aby neboli spustnuté, bohužiaľ, tak ako sme tomu svedkami za uplynulé obdobie. Aj rozľahlé plochy vinohradov vo Vajnoroch, tak ako v iných častiach Bratislavy, postupne pustli a hrozil im zánik. Tomu sa snažia zabrániť nadšenci a vinári spojení vo vinohradníckom spolku Vajnory aj v občianskom združení Via Vitis, Vajnorský vinohradnícky spolok. Počas covidu to tak nejako vyšlo, keď sa nesmelo chodiť nikam iba do prírody, že sme začali zachraňovať vajnorské vinohrady, ktorých je teda neúrekom vyše 100 hektárov. Vznikla taká komunita ľudí, nadšencov
a jednoducho pustili sme sa do záchrany jedného miesta, volá sa, že Vinica Široké. Má to koľko? 2 hektára alebo hektára a pol. Tam sme sa začali stretávať. Tento rok už pijeme druhú úrodu a už sa pripravujeme na tretiu. A v podstate ono to v tom vínku niekde je, že to nadšenie ľudí, oduševnenie a láska k tomu, k tým našim tradíciám vajnorským, sa v tom vínku tak odráža, že naozaj je chutné. My sme vajnoráci všetci a veľmi nás trápila tá situácia so zanedbanými vinohradmi, ktoré vrátilo vajnorské družstvo pôvodným vlastníkom, a preto sme už v roku 2019 začali veľmi intenzívne pracovať na tom, aby sme pomohli zachrániť a obnovili vinohradnickú činnosť v širšom kontexte na tých karpatských svahoch. Čiže v 2020 sme založili spolok a začali sme vykonávať činnosť vinohradnickú, čiže pestovať hrozno, zachraňovať zanedbané vinohrady, oslovovať vlastníkov, oslovovať potenciálnych záujemcov o prenájom tých zanedbaných vinohradov. A ako vidíte, tuto máme aj výsledok našej práce v podobe kvalitného vína. Za 3 roky sa z akcie Víno v parku stalo obľúbené a vyhľadávané podujatie, ktoré navštevujú nielen obyvatelia mestskej časti, ale aj návštevníci a milovníci vína zo širokého okolia. Vajnorom prajeme veľa nadšencov a dobrovoľníkov, vďaka ktorým bude tradícia vinohradníctva pokračovať aj pre ďalšie generácie. Martina Frojlich-Činovská, Televízia Bratislava. Čo je metastatická rakovina prsníka? V minulosti dávala ženám s týmto ochorením žiaľ len niekoľko mesiacov. Dnes, vďaka modernej inovatívnej liečbe, môžu mať pred sebou roky dobrého kvalitného života. Metastatický karcinóm prsníka môžeme na základe biomarkerov rozdeliť na 3 podtypy. Na všetky dnes existujú moderné kvalitné lieky, ktoré ženám môžu výrazne predĺžiť život a zachovať jeho dobrú kvalitu. Bohužiaľ, na Slovensku tieto lieky stále nie sú dostupné pre všetky pacientky. O nároku na rovnocenú liečbu, ako je v zahraničí, o metastatickej rakovine prsníka i o tom, kam smeruje moderná onkológia, sa rozprávam s prezidentkou Pacientskej aliancie Nie rakovine, Jankou Piflovou-Špankovou. Jani, ahoj. Ahoj, dobrý deň prajem všetkým. Ďakujem za pozvanie. Ja som to sa snažila v úvode načrtnúť. Zložito si začala, ano, je to ťažká téma. Ťažká, ale ťažká. Ja mám pocit, že prvýkrát po dlhom čase vôbec rozprávame o metastatickej rakovine prsníka. Čo to teda vlastne je? Ja ti to veľmi stručne ešte vysvetlím aj našim diváčkam, divákom. Vždy, keď robíme v oktobri rúžové pochody, rúžové stúžky, veď ty si sa zúčastňovala rúžových pochodov s istou firmou, ktorej veľmi ďakujeme, že každý rok to aspoň ona, že nám roky pripomínala. Napíšu alebo zavolajú alebo sa nám ozvú kočky, ktoré žijú s metastázami, ktoré žijú s rakovinou prsníka, ktorá sa už nedá odstrániť, vyoperovať, už sa jej v živote nikdy nezbavia, lebo ju vlastne sledujú, či rastie, ako sa ona správa, a vždycky nám povedia, a tento rok ste zasa nemysleli na nás. Že opäť sme rozdiel? Venovali ten október mamografiám, pochodom, choď skôr, zvládni tú chemoterapiu, keď prídeš o vlásky, pomôžeme ti, zvládni to ožarovanie, keď ťa bude páliť celý prsniček, pomôžeme, psychicky ti pomôžeme, lebo tam aj starať sa musíš o deti. Jasne. Všetky majú deti, rodiny, partner, stráca ženské atribúty. Je to veľa, ale ozvú sa tieto ženy, a čo my? A tieto ženy žijú s tým ochorením. Ja mám rovno hneď 3 kamarátky, teraz stále dávam aj do médií. Sú to už priateľky, spojila nás rakovina, ale už sa roky poznáme, lebo prežívajú našťastie vďaka medicíne a vďaka modernej medicíne roky s touto chorobou. Ale sú aj také, o ktoré sme prišli a predstavili sme ich napríklad pred 2 rokmi verejnosti. V Národnej rade sme robili Pink October, predseda Národnej rady nás pozval. Ale s jednou Henrietkou, možno si ju pamätáte, ktorá už predala auto, chceli predať byt, pretože tá liečba, ona nechce, mala krásne dlhé vlasy, stále bola zamestnaná, robila koncipientku, bola z juhu Slovenska. Nechcela prísť o tú svoju prácu, stále prispievala do systému, odvody a tak ďalej. A oni jej na 4-5 krát tú liečbu jednoducho neschválili, hoci jej ju navrhol novú liečbu, pretože už sa tá rakovina vrátila raz, dva, tretí krát, a tam už treba naozaj lieky silnejšieho kalibru, lebo my vieme ženy s rakovinou prsníka nové vyliečiť až 80-85%, a to je úžasné. Záleží od toho, ako včas prídeš, preto robíme tie rozhovory o mamografiách, sonografiách, samovyšetrovaní.
zachorovaniach. Ale sú ženy, ktoré sa už rovno diagnostikujú v metastatickom štádiu, teda že keď majú ochorenie roztrúsené po tele, nielen lokalizované. Že to vlastne už v tej prípade to znamená, že to je vlastne koniec. Vieš, podľa mňa veľká väčšina z nás si to predstaví, že keď sú tie metastázy, takže finish. Znie to strašne. Lebo to znie tak príšerne. Áno, to aj pomáhame babám zvládnuť, keď sa dozvie, že už má teda metastázy a nielen v rakovine z rakovinou. Ale existuje teda aj na to liečba. Vieš čo, preto sme začali hovoriť aj teraz o tých troch podtypoch. Uh-huh. A vyzvali sme a povedali sme si, že teraz tento mesiac, február, a aj marec budeme venovať týmto ženám, lebo naozaj v októbri nás čakajú ružové pochody, osveta, mamografie, samovyšetrovanie. A pozvali sme tri lekárky, ktoré sú onkologicky výborné, z onkologického ústavu na Hajdukovej ulici, pani doktorku Mriňakovú a pani doktorku Vertakovú Krakovskú, a z tzv. Horného onkologického ústavu na Klenovej ulici pani doktorku Mirku Malejčíkovú, aby nám vysvetlili, porozprávali. Oni nám aj pomáhali s tými textami, pomáhala nám aj Slovenská gynekologická onkologická spoločnosť a nájdu si to na webe našej pacientskej organizácie Nerakovine, tie tri podtypy. Lebo dnes to už nevieme, že to není jedna rakovina, že sú rôzne testy. A je to také najťažšie obdobie ženy, keď jej vyoperujú, či už to prsník, uzliny a tak ďalej. A zisťujeme, čakáme 2 týždne, 3, nemáme čo, nemôžeme nič robiť veľmi, lebo zisťujeme o tom nádore, čo o ňom vieme povedať. A teda môže byť tak zhruba sa delí na to, že je hormonálne pozitívny. To je asi tých 75% žien. To všetci vieme, že berú potom tie hormóny, alebo lepšie povedané antihormóny, je závislí na estrogéne do konca života. Potom sú to, ale nemuseli by, lebo máme aj iné lieky, ktoré by mohli od začiatku dať a už by nemuseli zmetastazovať napríklad. O tom tu je reč. Potom máme ženy, ktoré sú HER2 pozitívne, ale napríklad hormón negatívne. To sme pred rokmi, ak si pamätáš, sme chodili s úžasnou pani doktorkou Zuzkou Bémovou, už nie je medzi nami, ale doniesla sem liek, ktorý dostal Nobelovú cenu pred nejakými 20 rokmi. A vďaka tomu lieku tu tie ženy, ale to hovoríme o lieku starom 18 rokov, ktorý už tu je možno 15 rokov, ale stále tá lekárka, keď jeho chce predpísať, musí vyžadovať nejaký súhlas od poisťovne. Aj tie lieky, hovoríme napríklad o tých cykliboch pre tie hormón pozitívne ženy, ktoré si oni platia, ktoré si oni, keď už majú metastázy, predávajú auta, robia zbierky, bojujú, ako sme hovorili, so systémom, nielen s chorobou. Tvoja veta znie, bojujú o život aj proti systému. Tak no, to som sa vlastne chcela opýtať, ako je to vôbec možné. Všetci, keď pracujeme, platíme do systému, teda odvádzame. Viete, nemôžeme zaplatiť všetkým všetko, to je jasné. Medicína ide dopredu a sú to stále drahšie veci. Ale prečo tam ten prístup nie je rovnoprávny, že keď jedna žena má toto ochorenie a dostane ten liek na výnimku, lebo lekár musí stále žiadať výnimku, lebo stále nie je v zozname liekov, takzvanom kategorizačnom uhradzanom zo zdravotnej poisťovne, že teda máš chrípku, dostaneš na to nejaký ten paracetamol a on ti to predpíše, ty si zaplatíš len nejaké euro 2. A je to automatické. A je to automatika. Ale keď tá žena, ktorá predávala tieto auta, rodina sa celá zbierala, pracovníci a tak ďalej, sa stala pracovníčkou a občiankou Budapešti, tak za tzv. Korunu, teda za 300 forintov, išla zaplatiť za recept a ten liek dostala. A majú to Češky, majú to Maďarky a ešte teda hovoríme o tretej skupine žien, to sú triple negatívne, že majú všetky tieto tri veličiny negatívne a tá je taká veľmi, veľmi agresívna, ale tiež to vedia lekári dostať pod kontrolu, tiež sú na to lieky, tam sa, myslím si, že veľa už sa hovorilo o imunoterapii v súvislosti s pľúcami. Všetci poznáme príbeh Evičky Sládkovej, na novinárky, kolegynke, ktorá vo vynikajúcej forme stále žije, inak keby dostávala chemoterapiu, ale zase, a jej sa podarilo dostať nejaký tiež robila zbierku, liek, tiež to išlo cez médiá a tiež tu, ale bola teda, patrila do tej skupiny, ktorá je indikovaná na ten liek. Zasa teraz si nemyslíme, že keď nás pozerajú ženy a majú svoju liečbu a tá liečba zabera, že to je práve pre ne určené. Tam sú špecifika a tak ďalej a hovoríme najmä o budúcnosti medicíny. Že teraz sa hrá o to, že v okolí už tie lieky prichádzajú, sú a tie ženy vyzerajú ako ženy, môžu si dať kávu ráno s manželom, môžu ísť pre deti do školy a tak ďalej, že tá kvalita života je lepšia pri týchto cielených liekoch, ich nazvíme, alebo imunoliekoch, alebo u tých inhibitoroch, rôznych. Tam aj cykliby sú lieky, ktoré, o ktoré bojovali tieto naše dve dievčatka, kamarátky, ktoré už tu není, sú medzi nami a je to smutné, lebo ona si ho vybojovala
štyrikrát si ho nevybojovala táto Henrietka, o ktorej hovorím, a bola s nami aj v Národnej rade a vedľa toho kecpultu sme stáli s predsedom Národnej rady a búchalo sa do stola, že prečo to tie ženy nemajú, a ubehli odtedy už dva covidové roky, beží tretí rok. Henrietka to dostala neskoro, toto bola iná kočka. S Henrietkou sme so Soničkou Millerovou robili vtedy vstupy. Proste pozdravujem všetkých tieto dievčatá tam hore, a tie dievčatá, ktoré tu sú, tak už nevládzeme, chcem oznámiť, riešiť za každú a za každú ísť do médií, ale sme sa rozhodli urobiť takúto osvetovú kampaň. Rozhodli sme sa o tom hovoriť v médiách, urobili sme videoklip s 20 dievčatami, ktoré reálne žijú s rakovinou. Čo by nám konštruktívne pomohlo? Veľmi chcem pochváliť ministerstvo zdravotníctva doterajšie, teraz, že vraj pán minister odchádza alebo odišiel, neviem, aj štátneho tajomníka, lebo oni nám vychádzajú, oni s nami komunikujú, oni nás počúvajú, a minulý rok sa nám podarilo aj zmeniť zákon, ktorý zabraňoval vstupu týchto nových liekov. A ten zákon sa podaril zmeniť. Je to kompromis, robili sme to spolu s Asociáciou pre ochranu práv pacientov, naša pacientská organizácia Nie rakovine bola prizvaná, aj Liga, aj poisťovne, a bol to istý konsenzus, a tie lieky by sa mali púšťať, ale zatiaľ my to necítime, hej? Že potrebujeme asi viac peňazí na lieky. A dozvedela som sa, že v ten deň, keď ten zákon prešiel, že vraj teda bolo vydaný rozkaz, že sa má, a to išlo od financií, zrejme z finančného rezortu, že sa na liekoch má ušetriť, nie že by sme pridali. A nám tu lieky chýbajú. Máme, objektívne sa to dá samozrejme na dátach potvrdiť, kedy máme horšie úmrtnosti o 20% ako okolité krajiny, a je tam určite rest aj vo včasnom záchyte a v prevencii a aj v tej sekundárnej, aj v primárnej, a určite ale aj v nedostupnosti kvalit týchto inovatívnych liekov. Máme pred sebou posledné 4 minúty. Ja viem, že ty sama hovoríš, že máme veľký rest voči pacientkám s metastatickou rakovinou prsníka, ale čo by sme možno mohli nejaký message odovzdať? Najviac ma Renátka trápi, že my dve teraz, s kým sme začali vysielať, sme sa rozprávali, že nevieme dostať ani naše najbližšie kamarátky, ani naše mami koľkokrát. Teda, tie staršie dámy, ktoré si povedia, vedia, už nemám partnera, ja nemusím. A potom volajú tie naše priateľky, že preboha, mamina tam má rakovinu, vybav rýchlo nejakého doktora. A keď pozrieš, nebola 6-8 rokov a tak ďalej. Čiže ženy, my buďme uvedomelé a starajme sa o seba. Nikto iný to za nás neurobí. A využívajte aspoň tie prevencie. Chodievajte na tie včasné mamografy. Veľa ľudí sa bojí, možno by si mohla povedať k tomu mamografu, lebo ja mám veľmi veľa okolo seba ľudí, ktorí sa boja mamografu. No tak keď cestujeme do zahraničia letecky viac ako 4 hodiny, to znamená, keď cestuješ do Thajska, do Ameriky a tak ďalej, tak už dostaneš väčšie žiarenie ako to, ktoré ti dá mamografia, pretože to radiologické žiarenie v tej stratosfére je. Takže my ho dostávame aj zo zeme, aj zo vzduchu, a teraz ho dostaneš, ale nad 50 rokov teda sú screeningové mamografy, na 40 rokov, ak tam je nejaké podozrenie, každé 2 roky, a mladšie ženy sonografy. Neviem, či hovorím správne, ale určite screening je nad 50 rokov. A to nie je súťaž nájdi svoju rakovinu, to je súťaž zostaň zdravá. A preto sme aj si to vážime, že nás zavolalo Ministerstvo zdravotníctva a Národný onkologický inštitút do takej mediálnej skupiny, a hľadáme tomu taký priateľskejší názov. A nazvali sme to, že OK onkokontrola. To znamená, choď na onkokontrolu a uisti sa, že si OK. Ano. A pod týmto už onedlho začne ďalšia kampaň. Budú vám posielať tým, čo nechodíte, budú poisťovne posielať pozývacie listy. Aj to sme my presadili, aby sa pozývalo. Ale my, čo sme uvedomili, prosím vás, choďme takisto aj ženskému lekárovi zo spodu, ľudovo povedané. Či je krčok, či je maternica v poriadku, tam tiež beží screening rakoviny krčka maternice, ktorý musíme inovovať, lebo tiež je už zastaralý. Ja som k tomu chcela povedať to, že keď som neviem, kedy posledne bola na Solne prsníka, tak mi vlastne tá lekárka, rozprávala som sa presne takto s ňou o tom, tak mi hovorila, že to je neuveriteľné, lebo v zahraničí si ten mamograf, tie dámy musia platiť. A my to máme zadarmo. My to zatiaľ máme zadarmo, aspoň niečo. Áno. A to je tá najväčšia vec, ktorú mamograf, môžeme urobiť. Mamograf, stier z krčka,
Áno. Test na okultné krvácanie zo stolice, alebo aj teda to je áno. kvôli karcinomu hrubého áno. čreva. Začal nám marec mesiac osvety o rakovine hrubého čreva. Pýtajte si test na skryté krvácanie zo stolice. Áno. A ak by bol pozitívny, nie je to rakovina. Je tam proste hemoglobín, ktorý tam môže byť z dôvodu zápalu. Uh-huh. Alebo z dôvodu nejakej po zotavovania sa, po antibiotikách a tak ďalej. Alebo uh-huh. aj za čokoľvek iné. Ale ak by to predsa len bolo onko, pôjdete na kolonoskopiu a tam vám to tým kolonoskopom, ten malý polyp, ktorý by raz mohol byť rakovinou uh-huh. a teraz začal iba upozorňovať, že krváca trošičku, uh-huh. odstrania ho a vyhrali ste nad rakovinou. Uh-huh. A ešte máme potom aj screeningovú kolonoskopiu, kto nechce chodiť na testy. Uh-huh. Takže máme už 3 screeningy. Áno. Karcinomu hrubého čreva, karcinomu krčka, karcinomu prsníka. Len to treba využívať. A pridá sa ešte aj karcinom pľúc, lebo sme teda v 3. 4. štádiu všetci uh-huh. odhalení. Nie sme, ale pacienti naši bývajú uh-huh. neskoro odhaľovaní. Včasné nálezy sú len náhodné. Takže budeme... Ja viem, že toho je veľmi veľa čo hovoriť, ale bohužiaľ už nemám čas. Ďakujem veľmi pekne. A chcem pozdraviť všetky dámy, ktoré žijú s rakovinou prsníka. Sme pri vás. Pozrite si na web našej pacientskej organizácie Nerakovine. Máme aj poradne, kde sa môžete obrátiť so ženami, ktoré žijú to, čo vy. Nuž, ako hovorí onkologička doktorka Miroslava Malejčíková, príchod kvalitných inovatívnych liekov predstavuje pre pacientky možnosť žiť dlhšie a kvalitnejšie. Môžu si ráno vypiť kávu, zaviesť deti do školy. Každý jeden deň má svoju hodnotu, svoj význam a pre človeka veľa znamená. Náš štát nemá veľa prostriedkov na liečbu, musíme sami myslieť na prevenciu. Nezabúdajte na ňu. My sa pomaly dostávame do finále dnešného metra. Stretneme sa pri Rolandovi. Koľký z nás sa takto dohadujú už celé roky? A možno len málo kto vie, že to nie je Roland, ale Maximilián. Prečo rytiera na fontáne na hlavnom námestí poznáme ako Rolanda? Aj to sa dozviete v nasledujúcej reportáži Ľudmily Farkašovskej. Srdcom Bratislavy je hlavné námestie. Kedy vzniklo, pán Holčík? Pravdepodobne vznikalo toto námestie v priebehu 13. storočia, ale už vieme, že v 14. storočí boli svojím spôsobom tieto strany námestia obstavané, ale na jeho západnom konci, teda tam, kde prechádza Sedlárska ulica do Rybárskej brány, ešte vtedy stále tiekol potok. Zrejme už vtedy v stredoveku zriadilo mesto akýsi vodovod, ktorý s prameňou v Malých Karpátoch privádzal dreveným potrubím pramenitú čerstvú vodu, totiž tu boli síce studne, bola tu iná možnosť, ale predsa len bolo dôležité mať na varenie a kvôli čistote, kvôli hygiene aj obyčajnú vodu. A tak na mieste, v tomto námestí, kde je teraz postavená, alebo kde je od 16. storočia postavená Maximiliánova fontána, bola akási drevená nádrž, do ktorej pritekala pramenistá voda. Na východnej strane toho námestia vznikol komplex budov, boli to mešťanské domy. Nebolo to postavené pôvodne ako administratívna budova. Bol to dom richtára Jakuba, respektíve jeho potomkov a tí potom postupne odpredali mestu jednotlivé svoje čiastky na tých domoch a tak vznikla v prvej polovici 15. storočia radnica, ktorú dnes voláme Stará radnica, lebo medzi tým mesto prikúpilo primaciálny palác, postavilo si novú radnicu. Takže táto Stará radnica už dnes nie je administratívnou budovou, ale stále sa trvalým sídlom Mestského múzea. Ja sa vrátim k tej fontáne, ktorú mnohí nepoznajú pod menom Maximiliánova, ale Rolandova fontána. Áno, je to preto, že na konci 19. storočia nikto ešte nevedel, že sa tá fontána bude volať Rolandova. Volali ju Prunkbrunnen, čiže parádna, pekná fontána. To, že na nej stojí socha rytiera, inšpirovalo niekoho, hoci vieme, že pod tou sochou je nápis, že je to král Maximilián, ten, ktorého ako prvého korunovali v Prešporskom chráve svätého Martina. Ale keďže po vzniku prvej Československej republiky bol príkaz zničiť všetky pamiatky na rakúsko-uhorskú monarchiu, tak nebolo vhodné mať na námestí Maximiliánovu fontánu a Maximiliána prekrstili na Rolanda. Treba povedať, že Roland v západnej Európe, vo Francii, v Nemecku, naozaj má mnoho svoch, mnoho fontán, pretože ho považujú za takého symbolického ochrancu mestských práv. Ale by som povedal, kult
Rolanda končí v Prahe. Od Prahy na juh a na východ nejaká socha Rolanda neexistuje a dokonca aj tá, ktorá je v Prahe na Karlovom moste, nemá meno Roland, ale Češi jej hovoria Brunswick. Zaujímavé je, že v porovnaní s takými veľkými námestiami ako vo Viedni v Prahe alebo v Českých Budejovicích, je to vlastne malé námestie, ale bolo veľmi dôležité. A parcely, ktoré boli okolo toho námestia, boli evidentne vymerané podľa istého modulu, boli tak široké, ako je na strane starej radnice viditeľné, že v podstreši sú osekané chrliče a vždy medzi tými dvoma chrličmi, kamennými chrličmi, ktorými vytekala voda z podstrešia, bolo vidieť, aká je šírka jednej parcely. Tie šírky sa samozrejme postupne strácali, lebo stavali väčšie budovy, ale je to tu stále zachované, pričom je zachovaný aj pôvodný rozmer toho námestia. Evidentne vtedy niekto išiel 60 krokov z juhu na sever a 60 krokov z východu na západ a tak vzniklo námestie, ktoré je vlastne štvorcové. Samozrejme, tie hrany toho námestia nie sú úplne priamočiare, vždy niekde troška sú zakrútené, ale to námestie tak existuje dodnes. Aj s takou anomáliou, že na toto námestie navezuje iné františkánske námestie, ktoré bolo už predtým, už existovalo predtým ako Rybí trh. A do tohto námestia v jeho nárožiach vchádzali rôzne uličky. Na začiatku 20. storočia jedna budapešťanská banka kúpila budovu, ktorá bola pre toto mesto veľmi dôležitá, lebo dokonca v 16. storočí v nej bývala vtedajšia kráľovná vdova. A túto budovu dali zbúrať a na jej mieste postavili secesný palác, ktorý by sa oveľa lepšie vynímal napríklad na Štúrovej ulici alebo na Štefánikovej ulici, ale nie na námestí oproti starej radnice. Dnes už aj tá budova je historická, postavili ju medzi rokom 1906 a 1910 a práve pred niekoľkými rokmi nastalo nešťastie, že počas vianočných trhov tam vznikol požiar, ktorý zničil veľmi zaujímavé časti interiéru na prízemí bývalej bankovej haly, ktorá je dnes kaviarenskou sálou, ale podarilo sa ju celkom slušne zrekonštruovať, aj s tým, že sa zrekonštruovali sklenené mozaiky, ktoré sú v Bratislave skutočne unikátne. Ak ste si teda doteraz dávali rande pri Rolandovi, od dnes viete, že je to Maximilián. Ľudmila Farkašovská, Televízia Bratislava. Scenár našej letnej relácie Týždeň v Bratislave sa naplnil. Všetky naše programy, reportáže a rozhovory nájdete aj na našej webovej či facebookovej stránke. A vaše námety alebo tipy môžete aj naďalej posielať na redakcia@tvba.sk. Prajeme vám ešte krásny zvyšok leta. Dovidenia.